Vymenované alebo barevné diagnózy vo fyzioterapii významne ovplyvňujú úhradu od zdravotných poisťovien. Rozdeľujeme ich do 3 skupín, a to červené, modré a žlté. Všetkým vymenované diagnózy platí, že musia byť uvedené na FT poukaze ako hlavné alebo vedľajšia. V prípade, že má poistenec červenú diagnózu, tak je vykázaná starostlivosť hradená výkonovo, teda bez limitácie. V prípade, že má pacient modrú diagnózu a vykázaná starostlivosť prekročí 5-násobok hodnoty puro, tak je hradený ako mimoriadne nákladný. Žlté diagnózy navyšujú hodnotu bodu o 7 halierov a koeficient navýšenia sa zvyšuje na základe príslušnej tabuľky, ktorú vidíte na obrazovke. Podmienkou získania tejto bonifikácie je, že poskytovateľ v hodnotenom období ošetrí viac ako 5% poistencov s touto diagnózou. Pokiaľ sa chcete dozvedieť viac o téme puro alebo barevných diagnóz, zhliadnite naše ďalšie videá.